Tu je zoznam filmov pre tento mesiac, ktoré by ste si nemali nechať uísť, či už v kinách alebo na streamovacích platformách. Poďme teda na to. Začneme pravdepodobne najočakávanejším októbrovým filmom Tron Ares. V druhom pokračovaní tejto kultovej záležitosti sa pozrieme na najvyspelejšieho vojaka menom Ares, ktorý je vyslaný z digitálneho sveta do toho skutočného, kde sa ľudstvo poprvýkrát stretáva s bytostiami s umelou inteligenciou. Pokračovanie hororu Čierny telefón sa odohráva o niekoľko rokov neskôr, v ktorom hlavný protagonista stále zápasí s traumou zo zajatia, zatiaľ čo jeho sestra Gwen začína mať veľmi znepokojujúce sny. Obaja tak musia čeliť nadprirodzenému vrahovi, ktorý je aj po smrti silnejší ako kedykoľvek predtým. Dobre. Komédia s Keanu Reevesom ako nešikovným anielom Gabrielom, ktorý vymení tela dvom ľuďom, aby im dokázal, že peniaze nie sú odpoveďou na všetky problémy. Áno, prosím, mám taký tušek, že toto bude veľmi dobrá zabava. Channing Tatum v komédii podľa skutočných udalostí stvárni Jeffreyho Manchestera, bývalého amerického vojaka a otca v ťažkostiach, ktorý si vyslúži svoju prezývku tým, že vykráda reštaurácie McDonald's cez ich strechy. Po úteku z väzenia sa 6 mesiacov skrýva v hračkárstve Toys R Us, kde dokáže nepozorovane prežiť a zároveň plánovať svoje ďalšie kroky. Toto proste musím vidieť. Matthew McConaughey sa vracia v plnej sile, a to vo filme Lost Bus, natočenom podľa skutočných udalostí, kde si zahrá vodiča autobusu, ktorý sa pokúsi zachrániť 22 detí počas rozsiahleho požiaru v Kalifornii, ktorý sa odohral v roku 2018 a dodnes sa považuje za jeden z najsmrteľnejších v histórii tohto štátu. Toto si určite pozriem aj ja. Cillian Murphy sa ako riaditeľ polepšovne snaží udržiavať poriadok, ustať škrty v rozpočte, čeliť vlastnému zhoršujúcemu sa duševnému zdraviu a problémom s alkoholom. Film natočený podľa knižnej novely sa zameriava na Steveovo úsilie o záchranu školy a zároveň odkrýva príbeh zraniteľného tínežera menom Shy. House of Dynamite je thriller o jadrovom útoku, pri ktorom je na Spojené štáty vypálená jediná raketa. Americkí predstavitelia sa snažia odhaliť páchateľa a zasiahnuť skôr, než bude mesto Chicago zničené. Napätie sa stupňuje každou minútou, keďže čas na záchranu sa neúprosne kráti. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mu dať like, koment, zdieľanie, čokoľvek uznáte za vhodné a sledujte pozrete.sk na Instagrame a TikToku. Čaute.